Čaute ľudia, vítam vás od tohto videa, kde budem nakrúcať, ako psíka naučiť na náhubok. Samozrejme, budem potrebovať vôcku a oborok, aby psík neušiel. Samozrejme, najdôležitejšie je náhubok, nejaké pramosky, ja mám teda jablčko. Takže poďme na to. Psíka si uviažeme, tak niekde by neušiel. Ja mám uviazeného. A budeme naučiť psíkovi, dáme do náhubku pamosok. A výrazne, ja si ho zatiaľ rozopnem, aby som ho zbytočne nemusela ťahať cez hlavu. Takže, a dôrazne povieme náhubok. Náhubok. Psík sa zrejme bude metať. Môj už je navyknutý. Ale keby to robil, tak povieme ešte raz náhubok. Psíkovi pridržíme hlavu. Nech zistí, že to nie je nič zlé. Keby nám nechcel príjmať potravu z náhubku, tak mu zoberiem do ruky a takto prídeme. Budem ho postupne dávať bližšie k náhubku. Dám mu náhubok a dám na hlavičku. Dám znova dole. A vždycky toto budeme opakovať. Čím ho pridáme na pamosok, tým lepšie. No psík sa teraz zobral už aj z náhubku. Takže dobre. Treba znova. A vždycky vyslovíme náhubok. Náhubok. A psíkovi nasadíme. Náhubok. Výborne. Psíkovi sa tam zasekol pamosok, takže si ho nemohol zobrať. Takže skúsime znova. Náhubok. Nasadíme. Posledný krát. Náhubok. A teraz vám ukážem aj bez pamoska. Náhubok. A zapnem. Väčšinou bývajú agresívne malé psíky, ale môžu to byť aj veľké. Takže takto treba opakovať cvičenie každý deň aspoň 2-3 hodinky a bude to hádam dobre. Ak sa vám videjko páčilo, dajte like alebo koment, ak sa vám niečo nepáčilo alebo tak. A ja nakrútim ešte ďalšie videjka ohľadom psíka. Takže psík bude asi vyzerať takto. Som mu ho nezapla, takže tak. Môj psík je niekedy agresívny a niekedy není. Takže ja jej podľa toho dávam náhubok. Takže ja a moja kikuška sa s vami lúčime a dajte lajky. Neviem, čo budem nakrúcať na ďalšie videjko, ale bude to hádať niečo o psíkoch alebo o hlodavcoch. Takže čaute a na ďalšom videjku sa uvidíme.